Ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský dnes navštívil Poľsko, ktoré patrí medzi najvýraznejších podporovateľov Ukrajiny proti ruskej agresii. Viac si už o návšteve povieme s generálom vo výslužbe a bezpečnostným analytikom Pavlom Mackom. Dobrý večer, pán Macko, počujeme sa? Dobrý večer, prajem. Tak som rada, že sa počujeme. Skúsme teda na začiatok priblížiť dôležitosť Poľska pre Ukrajinu do začiatku ruskej agresie. A to teda hlavne v kontexte vojenskej logistiky a humanitárnej pomoci. Poľsko je jeden zo strategických partnerov Ukrajiny od samého počiatku konfliktu. Jednoznačne politicky podporovalo obranu Ukrajiny, podporovalo ju vojensky, je to jeden z najväčších vojenských donorov. Poľsko ako také samotné dalo už vojenskú pomoc vo výške 4 miliárd eur. Je to celkovo 44 balíčkov vojenskej pomoci, vrátane 10 stíhačiek MiG-29. Poľsko je kľúčová tranzitujúca krajina tranzitu pre všetku tú pomoc, ktorá prichádza do Ukrajiny. Je tu ešte trasa aj cez Slovensko, aj cez Rumunsko, ale jednoznačne najväčšie množstvo aj vzhľadom na väčšie množstvo tých vstupných bodov z Poľska na Ukrajinu prechádza práve cez Poľsko. Takže Poľsko je absolútne kľúčový hráč. Zároveň Poľsko má aj historicky zlú skúsenosť s Ruskom z minulosti a vníma svoju bezpečnosť ako prepojenú s bezpečnosťou Ukrajiny. Poľsko takisto poskytlo aj mohutnú pomoc samotným Ukrajincom pri vypuknutí invázie, kedy najväčšia vlna utečencov sa práve hýbala smerom na Poľsko. Čo bolo podľa vás cieľom a výsledkom návštevy Volodymyra Zelenského v Poľsku? Tak ako som už naznačil, Ukrajina a Poľsko sú dôležití bezpečnostní partneri. Prezident Zelenský od jary tohto roku postupne navštevuje viaceré krajiny, podpisuje s nimi bezpečnostné dohody. Do dnešného dňa mal podpísaných 20 bezpečnostných dohôd. Jedna z prvých bola so Spojeným kráľovstvom, ale nedávno podpísal aj so Spojenými štátmi. Na predchádzajúcej svojej také väčšej zahraničnej ceste alebo turné po Európe prezident Zelenský podpísal celý rad bezpečnostných dohôd a toto bolo aj hlavným bodom rokovania bezprostredne pred samotným summitom aliancie, kde bude aj pán Zelenský vo Washingtone, ktorý začína zajtra. Tak toto bolo takým hlavným motom a bodom programu návštevy prezidenta Zelenského. Podpísali spolu bezpečnostnú dohodu, podobnú ako s tými ostatnými krajinami. Poľsko sa zaviazalo, že bude dlhodobo podporovať všestranne nielen vojenskými zariadeniami, aj logisticky, aj výcvikom ukrajinské ozbrojené sily. Hovorí sa aj o tom, že by Poľsko poskytlo skvadronu alebo letku stíhačiek MiG-29. Ako som spomínal, Poľsko už poskytlo 10 stíhačiek, podobne ako Slovensko v tom rovnakom období, ale teraz Poliaci uvažujú o ďalšej dodávke. Samozrejme, premiér Tusk to zdôraznil v tom zmysle, že môžu to poskytnúť vtedy, keď nebude bezprostredne ohrozená aj ich vlastná bezpečnosť, ale tu sa dá predpokladať, že v momente, keď prídu prvé F-35, ktoré si Poliaci objednali od Spojených štátov, tak zrejme uvoľnia celú letku v prospech tých MiG-29 v prospech Poľska. Táto dohoda, ktorú podpísali, je taká netypická, pretože okrem toho, čo majú s ostatnými krajinami Ukrajinci podpísané, tak sa tu riešili aj ďalšie otázky. Ja som spomenul už samotný výcvik, ale okrem toho rokovali aj o možnosti zostreľovania ruských rakiet smerujúcich na Poľsko ešte nad ukrajinským územím, lebo viackrát prenikli ruské rakety a strelíckou dráhou letu do poľského vzdušného priestoru a odtiaľ sa potom akoby vracali naspäť na Ukrajinu. Aj dnes Poliaci mali vo vzduchu svoje stíhačky a v plnej pohotovosti raketové systémy protivzdušnej obrany. No a vlastne dohodujú sa o tom, že by mohli Poliaci zostreľovať tieto projektily už nad územím Ukrajiny, ale boli by to všetky tie projektily, ktoré by smerovali na západnú Ukrajinu a smerom k poľskému vzdušnému priestoru. Ovplyvnil nejako už spomínanú návštevu Volodymyra Zelenského v Poľsku ruský raketový útok na detskú nemocnicu a iné objekty v Kieve či ďalšie ukrajinské mestá? V zmysle toho programu, ktorý bol pripravený, to neovplyvnil. Samozrejme výrazne ovplyvnil atmosféru. Poľsko okamžite vyjadrilo solidaritu a hlbokú solidaritu s Ukrajincami a hlbokú sústrasť všetkým pozostalým a obetiam. Bol to bezprecedentný útok za dlhé obdobie.
napriek ubezpečeniam Ruska, že oni smerujú útoky len na tie vojenské zariadenia a vojensko-priemyselný komplex. Jednoznačne ten rozsah, veď dnes zasiahli 3 rôzne zdravotné zariadenia, 2 v Kieve, 1 v Dnipre, zasiahli celé množstvo administratívnych budov, ale aj bežné obytné budovy, ako sa pozeráme aj teraz na záberoch. Takže z toho je jasné, že to nie je náhoda, že Rusi vedome zvolili taký profil toho útoku, aby čo najviac prekonali protivzdušnú obranu. Použili aj rakety Kinžal, ktoré sa veľmi ťažko zachytávajú, a aby dosiahli čo najväčšiu škodu. To znamená aj tam, kde zasiahli napríklad tie fabriky, tak chceli tam zabiť aj čo najviac ľudí, zamestnancov, ktorí v takýchto fabrikách robia. Jednoznačne, ale z toho sa dá povedať, že toto bol zámer, bol to veľmi masívny útok. Rusko ako keby trestá Ukrajinu za to, že nechce sa podriadiť tým podmienkam na zastavenie palby, ktoré Rusko navrhuje, kde si vlastne chce ponechať všetky územia, dokonca ešte žiada po Ukrajine, aby opustili aj ďalšiu časť svojho územia, ktorú Rusi ani vojensky nedokázali dobiť. Objavili sa na sociálnych sieťach aj v tom verejnom priestore zábery ruskej rakety H-101, to je strela z povrchového letu, ktorá zasiahla tú nemocnicu, detskú nemocnicu, z ktorého, ak sa to potvrdí, že to je naozaj originál, tak je zrejme, že tu nebola tá raketa zostrelená alebo poškodená. Tá raketa vyslovene smerovala, cieľene smerovala do tejto nemocnice, lebo je nepravdepodobné, že by Rusi sa nedokázali viac ako kilometr trafiť do iného cieľa, ktorý by pripadal do úvahy, a to bola Artemovská fabrika, vojenské zariadenie na okraji Kieva. Takže jednoznačne bol to cielený útok na tieto civilné zariadenia. Rusi sa snažili spôsobiť čo najväčšie škody. Samozrejme, toto vyvolalo reakciu. Preto bol aj pomerne výrazný vplyv na tú samotnú návštevu. Prezident Zelenský využil aj tú minútu ticha. Spomínal to aj vo svojom príhovore pri stretnutí s komunitou Ukrajincov žijúcich v Poľsku. Vy ste práve spomínali, že cieľom tohto masívneho ruského raketového útoku bolo teda spôsobiť čo najväčšie škody a podľa vás teda by sa nemalo stať Rusom, že sa teda o kilometr nejakým spôsobom netrafia. Dá sa povedať, že to bol aj tento útok neobvyklý aj tým, že sa uskutočnil za bieleho dňa počas dopravnej špičky. Je to bežné, že v krajinách, kde sú vojnové konflikty, keď dochádza k týmto raketovým útokom, že je to práve počas špičky, počas bieleho dňa? Toto práve podporuje ten môj argument, že to je takmer vylúčené, že to bola náhoda. Rusi jednak tým profilom a taktikou zvolili kombináciu viacerých striel, použili aj rakety Kinžal, vedeli, že tie vedia Ukrajinci zostreliť len patriotmi a tých nemajú dostatok na celé územie a na viac. Oni v tom okamžiku vypúšťali aj iné rakety, to znamená zasítili ten systém protivzdušnej obrany, čím ešte viacej sťažili Ukrajincom možnosť zostrelenia všetkých tých projektilov. Po druhé, zvolili si naozaj rušný čas, pretože ak chceli zničiť fabriku, tak to mohli bombardovať kľudne v noci, ak chceli zničiť nejaké letiska, ale tých cieľov, ktoré dneska zasiahli, bola veľká časť, boli civilné. Aj keď ja som videl tú argumentáciu Rusov, že namietali, že práve v Kieve chceli zasiahnuť a že bombardovali len Artemovsk, ale všetci sme videli zbombardovanú ukrajinskú nemocnicu. Okrem toho bola ale zbombardovaná aj pôrodnica v Kieve, bolo zdravotné zariadenie zbombardované aj v Dnipre a to je ďaleko mimo náhodu. Z celého tohoto profilu je zrejme to, že Rusi plánovali zámerne cez deň tento útok, kedy maximálna obsadenosť takýchto zariadení, kedy sú ľudia v práci, vo fabrikách, kedy sú v týchto zdravotníckych zariadeniach, lebo nie všetci sú tam na lôžkovej časti. To sme videli v tých záberoch, že vlastne mnoho detí tam dochádzalo na tú ambulantnú starostlivosť a vlastne Rusi využili takýto čas a máme bohužiaľ aj skúsenosť s nimi, že aj v minulosti dokonca využili aj opakované bombardovanie, že si vlastne počkali po tom prvom nálete alebo po tom prvom raketovom údere na zásah tých záchranných zložiek a potom znovu opätovne na ten istý cieľ, civilný cieľ udreli, aby zničili a zabili aj čo najviac záchranárov a tých záchranných zložiek, ktorých takisto má Ukrajina obmedzenú kapacitu. Zajtra sa začína summit NATO v Spojených štátoch, na ktorom sa zúčastní aj ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský. Čo môžeme očakávať od summitu v kontexte vojny na Ukrajine?
Za normálnych okolností by to bol slávnostný summit k 75. výročiu NATO, ale samozrejme situácia bezpečnostná v Európe a vo svete sa dramaticky zhoršila. Takže summit má 3 také hlavné body. Ten prvý, najdôležitejší, to je jadro vôbec existencie aliancie, je stále to odradzovanie a obrana. Budú sa za zatvorenými dvermi na úrovni Severoatlantickej rady, na úrovni hlav štáta, šéfov exekutív členských krajín baviť o posilňovaní obrany, o plnení tých záväzkov a o plnení z programu z posledných 2 summitov, kedy vlastne sa uviedol do praxe aj nový model síl NATO, kde sa výrazne zvýšila pohotovosť. Úplne kľúčový a najurgentnejší cieľ tohoto summitu je samozrejme masívna podpora Ukrajine. Tu sa bavíme o viacerých veciach. Jednak sa bude ďalej hovoriť o implementácii plánu NATO a takom finálnom schválení balíčka NATO, ktorý má byť balíček pomoci, ktorý je vo výške, ak si dobre pamätám, 40 miliard dolárov ročne, ktorý by mal byť aj zároveň konsolidovaný veliteľstvom NATO v Nemecku, ktoré je umiestnené v Nemecku, o logistickej podpore, o ďalšom balíčku podpory pre výcvik ukrajinských síl. No a samozrejme budú rozoberať aj dlhodobejšie otázky, to znamená institucionálne reformy, lebo Ukrajina robí tieto reformy aj počas vojny, snaží sa čo najviac priblížiť nielen NATO, ale aj Európskej únii, takže musí robiť aj takéto reformy. Nedá sa ale očakávať, že by na tom samite bolo niečo viac ohľadom samotného členstva Ukrajiny v NATO. Skrátka, tam je tá pozícia jasná. Prezident Zelenský naopak aj využije túto situáciu, že opäť bude zdôrazňovať potrebu na poskytnutie podstatne väčšej podpory tých systémov protivzdušnej obrany. Tu sa rysuje aj spolupráca s Izraelom, že Izrael by mohol poskytnúť 8 palebných oddielov Patriotov, ktoré on už má vyradené, má ich na skladoch a mohol by ich poskytnúť cez Spojené štáty v Ukrajine. Ale Ukrajina, a ja som presvedčený, že prezident Zelenský bude sa snažiť využiť ten summit aj na to, aby znovu zdôraznil to, že to, čo vidíme dnes na týchto záberoch, je vlastne aj dôsledok toho, že Ukrajina je omezovaná aj v použití tých prostriedkov, ktoré dostala od spojencov na ruskom území a jednoducho spojenci nie sú schopní poskytnúť také množstvo protivzdušných systémov a toľko rakiet, dokonca ani nevedia vyrábať toľko rakiet ročne, ako je množstvo rakiet, ktoré môžu Rusi ročne použiť a tým pádom vlastne sú stále ako keby z časti bezbranní voči týmto útokom, pričom jediné účinné riešenie by bolo buď donútiť Rusko sadnúť k rokovaciemu stolu a upustiť od pokračovania agresie, alebo začať ničiť tieto ruské prostriedky vrátane tých strategických nosičov, či sú to strategické bombardéry Tu-96 alebo Tu-22 priamo na území Ruskej federácie. Toto je zatiaľ veľmi obmedzené. Ukrajinci môžu vlastne pôsobiť na také vzdialenejšie ciele len vlastnými dronmi, ale tie drony nemajú tú bojovú účinnosť, ako by mali niektoré vojenské prostriedky, ktoré už Ukrajina dnes má k dispozícii. Povedal generál vo výslužbe a bezpečnostný analytik v jednej osobe Pavol Macko. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas aj v takýto neskorší večer. Ďakujem za pozvanie a prajem ešte príjemný večer.